No snad dúfam, že sa tam nájdeme. No. Dúfam, že ma príjmu. A toto sme ti zaniesli ako darče. Fia. Si spokojný? Tak musíme byť. Či nie? Alebo? Tak som rozmýšľala, že čím by som ťa potešila. A myslím si, že asi s týmto aj viac. Asi je. No. Tu máš aj také hádanky kadejaké. A máš? Zase dostaneš také. Dáme, že tak. Budeš na kamere? Ja si to majú mať! Bude mať Tomík pamiatku na vás. Čo si nakreslila? Dáš? Počkaj. Pekne. No. To je tvoj? Tomík je môj braček. To je tvoj foťák. No, môj foťák. A ty si... A ty si Tomáš? Nie, ja som Lukáš. Ne Lukáš. Peťo Brat. Tomášov. Tomíko, brače. No dobre, tak kreslite. Ahoj. No, ja som sa tu pri kvotri a neviem, či mám odísť. No, tak to je jedna. A čo budeš? Ale som ti vrávala. No, že ja som kedy sme boli spolu. Čaute. Ja som ti vrávala, že dáš prídu za človeku a mať tak rodine. Ja si ty voláte. Lebo ty sa tak podpojíš. A kde by som? No, to je to. No. Super. No. Dobre, dobre. Teba natáčam. Prečo ty natáčaš? Aby Tomík mal pamiatku. Prečo ste nesľovali? No to mi tak mi poď ukázať. Budeš mi chýbať, tuto to povedz Natálka. Bude mi to mať chýbať. Tomi. Čo? Tak mi ukáž, kde si sa učil porozprávať. No teraz tam aj hlavicu nemáme. No, nevadí. Ukáž dačo. Tu. No tak ma poď posprevádzať, nech to máš. Teraz je tu ale schladisko, však to minul. No, asi hej. Teraz tu máme všetko popripravované. No, lavicu tu svoju nemáš, ukáž, kde si sedel. Tu si sedel, hej. Kde si mával lavicu. Pekne, už ťa vystiahovali. Áno, už je stolik tam na pohostení, už že? Už povedali, že choď už tam. No určite, kto si to povedal? Ale veď sa smejem. No veď tak. Toto je môj kamera. Čo už to čo? Však? No, my kamoši. Stretli sme sa na prvý šup, do triedy. Spoznala som ho hneď po dva taváre, ktoré... On bol so mnou v škôlke, však Matúško, keď chodil, ale už nechodí, tak sme spolu kamoši, však Matúško. Však. A pôjdu k nám, one. Do bytu, môže. Pozvala som ich to na kúdam. Však Matúško. No, tak super.
tejto strane. Ja som chvíľu po... Ja som chvíľu po... Ja som chvíľu po... Ja som chvíľu po... Nie, v pohode, v pohode. Maťa, máš krásnu mašľovú vlasa. Bielučka, poď. Ide si kvesti na vlak. Ide volať, idem fotiť. Tak čo? Spolu sme začínali, spolu aj končíme, hej, takže Tomáško, ja ti prajem naozaj všetko najlepšie, nech sa ti v živote darí, nech si na nás s láskou spomenieš, lebo ja si na teba určite vždy spomeniem a kedykoľvek sa stretneme, tak dúfam, že sa porozprávame. Asi je. Ďakujem. Nech sa ti páči, ďakujem veľmi pekne, ďakujem. No, moje dieťa ma trošku prekvapilo, ja som vlastne chcela ešte pred tým, odfotiť, áno, sme podali, že si... Ja som chcela tiež v prvom rade povedať, že keď sme začínali, neviem, či to zvládnem, ja som strašne citlivý človek, ale škoda, že tu nie je Andrejka, ale keď sme začínali a nastúpili sme prvýkrát do tejto školy, a prvý náš deň, tak bolo to pre mňa strašne ťažké a musím povedať, že som preplakala celý deň. Pretože som si povedala, že Pane Bože, prečo moje dieťa je iné a musí chodiť sem, keď som videla akože tých našich bratov, že kde bude chodiť, tak som si povedala, ako toto zvládneme. Ale netrvalo veľa a pochopila som, že tak úžasným kolektívom a dostal sa do úžasných rúk. Vďaka aj vám. Máte pod sebou skvelých pracovníkov, ktorých ste si vybrala úžasne, fantasticky a vďaka ním tvoje dieťa prežilo, myslím si, že krásnu školskú dochádzku, ktorá je už bohužiaľ za nami a ušlo to ako voda. Takže sa chcem poďakovať skutočne všetkým. Vytvorili ste nám úžasné prostredie, kde teda moje dieťa necítilo, že je iné. A som veľmi rada, že sme to takto mohli prežiť a že sme teda vychádzali tak, ako sme vychádzali. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a teda Tomáš pozdravím a teraz poďakovať. Takže pani riaditeľke sa už poďakovala, tak teraz skús ďalej. Ďakujem. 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 No, budeme sa snažiť. Ja tu budem na rozdiel od pani riaditeľky. Hádam no, ešte no, pár no, rokov. Tak si vítam. Ja ti prejem. Zdraví, si zdraví, šťastný, spokojný život, áno. Počko, to som ešte na výmenu. Ten prežil také právy. Poď sem to mi na svetlo. Andrejka prišla trošku neskôr. Nech sa ti darí v živote. Jedna výmenu, nech sa páči. To je taký spoločný darček. Dobre. A papier. A my taký spoločný darček s Andrejkou Tomáškou máme pre teba. Na svetlo. Andrejka s tebou viacej času strávila ako ja. Ja už som to mala také asi uľahčené viacej, lebo tie základy tam už boli. Takže to už tak bolo to také, že super. Zľahčené, povedzme. Ale áno, a vďaka tomu si zvládol aj perfektne to ďalej, keď nám pribúdali spolužiaci a úplne super si to zvládol. A s tebou som mal iné výhody, a s ňou som mal iné výhody. To nevymyslíš, to je život. Toto si vymaníme. Sa poďakujem ti, Andrejke. Ďakujem, Bože. Dobre, ďakujem, krásne. Ešte, Bože, ďakujem veľmi pekne. A vítaný si na každej akcii. My sme už dohodnutí, že keď bude akcia, tak si budeme volať. Akcia porovná. Veľmi pekne poďakovať za nádherné slová. Škoda, že to nemohli počuť všetci, pretože je to pre nás veľmi veľa, to znamená, lebo tých ďakovných slov sa nám dostáva pomerne málo a o to viac si ich vážime.
A pravda je taká, že som si vybrala skvelý kolektív, pretože preto som tu aj tých 21 rokov bola. A bude mi za nimi veľmi ľúto, ale čas prísť, čas odísť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj my. A dovolte, aby ste sa trošku s nami pohostili, aspoň dáte ten koláčik, a aby sme strávili nejakú tú chvíľku s nami. A ešte neviem, ešte za všetky deti. No, ideme ešte. Tomovi. Ešte za deti dačo. Aj vám teda, aby vám zostalo takisto veľa, veľa energie, lebo nájde predsa na tú ste spôsobne, takže vydržte to v takom tempe, ako sa to zaujíma. Ďakujem vám. Ďakujem. No to bolo pekné. No, tak ty už to ďakujem. Krabicu, krabicu máš tam, hej, krabicu máš tam. Toto je od nás všetkých. Od všetkých detí, ktoré sú tu, aj od všetkých pani učiteľiek. Sme ti pripravili, aby si na nás nezabudol, aby si mal na nás všetkých takú malú pamiatku. Dúfajme, že nie. Dúfam, že sa ti bude dariť v ďalšom živote. Dúfajme, že nie. Už ma bude ti do divadla chodiť navštivovať. No, to verím, verím. To dúfame. Dobre, Tomáško, ja sa s tebou rozlúčim. My sa možno, že najdlhšie poznáme, Tomáš, my ešte od tej materskej školy. To je pravda. A zažila som si s tebou aj také iné chvíle, ktoré už Andrejka, ešte Andrejka zažívala. Aj také, také pestrejšie. Ale som rada, že to, čo tá prognoza bola, sa to všetko napraví, tak sa napravilo. A ja som šťastná, že z teba vyrástol taký úžasný chalan, aký si Tomáš. A želám ti v živote len krásne dni, plné pohody. A nech sa ti plnia všetky tvoje túžby a sny tak, ako si ich predstavuješ. A aby mali rodičia z teba naozaj veľkú radosť. No, tak dúfame. A takú, takú spoločnú. Dobre, Tomáško, nech sa ti v živote darí a verím, že do toho divadla prídeme, že sa stretneme a budeme vidieť tvoje ďalšie úspechy, no, ktoré budeš zažívať. Snakej. Hej. Všetko dobre, Tomáško. Ešte by sme sa mohli aspoň odfotiť. Mm-hmm. Všetko dobre, Tomáško, nech sa ti darí v živote, nech si šťastný a spokojný. Hej. No super. Tak aj je to na kamere. Si šťastný a čerpený. To je čo? Čokoládová pusa. Šťastný chlapec. No. Do dneska tak ešte jedno prekvapenie. No dobre. Všetko máš, ale v škole nebude v nové, v divadle bude mať na zoberu. No dobre, ale ak budeš v divadle, prídem ťa s maminkou, pozrieť Jocino, keď sa vráti, no. A chcem ti dať to božtek na tvaričku. Mamúka. To ďakujem. Veď som. Super. Tebe to ide dneska. Reku hore na tú poschodovú vlasti. To by som to zjala reku. Je jedno. Ale nemáme vždy tánku. No, tu vás natáčame. Odfotíme. Aj s a ste tam. Ešte keď sme nedávno. Ešte vieš, čo mi chýba, pani učiteľka Beková. Presne, to bola začiatok. To proste. Wow.
Počkaj. Ideme pozrieť, čo tu slečna stavá. Ukáž, čo staváš? Titanic. Titanic? No. Ukáž, ako vyzerá zatiaľ. No, a bude aj plávať? No, neviem, či bude plávať. Tak vyskúšame potom. No čo je toto všetko darčeky? Toto všetko bude jeho, ešte aj vonku. Môžeš, Brďo, môžeš ja to sme s kamionom mali prísť. To sme s kamionom mali prísť, počúvaj. Čo? Snáď to zvládneme. No budeme musieť. Si mal prísť, keď sme sa učili. Tu si mohol ísť, tu je viacej svetla. Tu si sadni na toto. No tak ukáž, čo tam máš. Čo to je? Musím sa takto pozrieť. Dovidenia v kaviárni. No. A tu máš mená, no to je krásne. No. No tak to je super. No tak pozri, čo je tam ďalej. Niečo sladké pozri. Niečo sladké. Fíha. Čo na zavezovanie. Si brďo. Ďalšie na niečo na zavezovanie. Aj tak bude malo podľa mňa. Áno. Tu je taká krabička, len čo to bude? Že by tam nejaký pohárik bol? A čo som aj ja dostala? Že by tam niečo také bolo? No opatrne. Čo také bolo? Brďo, no ukáž? Ukáž to, Senka. Počkaj, počkaj, ja sa to zaostrím. No to je super. No tak máš. Nápad. Ja som si pozdravila, ja ukážem aj na kameru. Tak počkaj, neodkladaj ho. To si odlož a pohárik vybereš, že ne? No ty si iný bubnista. Riadne.
pekne. Zabudnúť dačo. Dobre. Titanic už pláva? Je stále vod. Ja aj túto krásnu kyticu, čo Tomáško vyberal, to ako musí Lupi nafilmovať, to už možno aj nafilmoval. Hanka, hoky. A tancu. A teraz si spravíme aj fotku spoločnú, dobre? No jasné, najskôr takto na kameru. Tak dajte to k sebe. Tak, to bola náhoda. Dobre, tak na kamere to má. Pri spolu. Hej. No, nádherné. Tak sme si to vymenili. Tak si ty mal pravdu, že nevieš, či náhodou nie to vyzerá. Som ti pravil, potrebujeme ten rámik. Ale je to dobré. Nie, dobré. Ja sa teším, že sme rovnaké. Je to práve, že je to krásne. Práve, že sme si dobré. Teraz sa dostaneme. Nie, práve, že ja sa veľmi teším, čo si. Ale musíme dať darovať. Sme to zase podcenili. Ja sa teda idem rozložiť a pôjdem sa robiť. Však je to. Tak ako to je. Aj v tých nových kúriokách. Ďakujeme pekne a všetko dobré. Ďakujem krásne, že vám darí život, rada som. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste tu neboli tie prvé slova. Veľmi si to vážim, že sme natrafili na tak úžasného človeka, ako ste boli aj vy. Už som povedala, my sme preplakali sa, konečkom si ti to boli. Ale no, tak stačilo ma a zapotila som, že proste práve ja nechala Bohu. A my sme to zvládli. Takže veľmi si to ďakujem. Som ráda, že sme vás našli. Teraz sme trojca. Toto je moja trojca. Toto je moja trojca. No ja ťa počúvam. No potom, potom prídem. Čo si prosíš? Prídem. Či to? Ktoré? Toto zlatko? Toto? Peťo, nechceš sa otočiť? To k deťom takto, lebo tu už nikto nie je. Pozri sa, všetci sú tu. Tak to, aby si videl. Dobre? Idem naložiť. Ja ti mám spraviť, no spravím. To si dobre urobiť, pani. Tak papa, ja idem naložiť ešte, lebo... No čo je dobre, je dobre. Oni ide. A keby ste vedeli, ako sa mi nedarilo. Veľmi, ale nevyzerá. No. A že by sa nedarilo. Ako ono sa vraví, že keď sa vám dačo pokazí, tak máte povedať, áno, takto presne som to chcela. Ale ja sa priznám, sme tu teraz sami. V prvom rade som ich nezrčala, lebo sme boli v tom stresu z toho Tomíka, aj boli sme na tej chirurgii, no druhý potom nákup, prídeme do toho, potom rýchle zase dačo otrovi, je, nemáme. Rýchlo, bo je, tak to už asi pokladá. No. Pojíva toto je Tomášková? No, asi neviem. Toto isté je Tomáškové, hej? Myslím, že áno. Thank you.
tak, že teda deti sa tešia, keď môžu hrať a keďže dneska je príležitosť, že máme obecenstvo, že sme to nejak dali dokopy a pri príležitosti, že sa teda Tomáško lúči so školou, tak, tak si chcú ešte deti zahrať. Takže Natálka, môžeš si sadkať? Natálka je rozprávač a ostatné, necháme to na deti, že ako im to pôjde. Nebudeme ich nejak veľmi... Nie. Uvidíme, že ako si to pamätajú. A ja idem. Rozprávka o repke. Vybral sa raz detko na pole, že si niečo zasadí. Zasadil detko repku. Repa rástla, až narástla veľká preveľká. Chcel detko repku vyťahnuť. Ťahá, poťahuje, no vyťahnuť ju nemôže. Uf, uf, tená detko. Zavolala si na pomoc babku. Babička, poď. Babička lačná. Babička lačná. Môžu. Zavolala babka na pomoc vnúčku. Chodka, poď! Chyca Veronky. Za chrbát. Za chrbát. Vnúčku si mala volať. Už volala. A povedala, že vnúčku. Vnúčka. Vnúčka. Veronika povedala, že kotka. Vnúčka, poď. Povedala. Vnúčka. Šťaj, poťahujú. No vyťahnuť ju nemôžu. Zavolala vnúčka na pomoc psíčka. Povedz Bianka, psíček. Psíček, poď. Preci idem. Psíček za vnúčku, vnúčka za babku, babka za detka, detko za Radku, ťahajú, poťahujú, no vyťahujú, nemôžu. Zavolala psíček na pomoc mačičku. Mačka, poď. Mačička za psíčka. Psíček za vnúčku, vnúčka za babku, babka za detka, detko za Radku. Ťahajú, poťahujú, no vyťahnuť ju nemôžu. Zavolala mačička na pomoc myšku. Myška, poď. Myška za mačičku, mačička za psíčka, psíček za vnúčku, vnúčka za babku, babka za detka, detko za Radku. Ťahajú, poťahujú. A v repu vyťahli. Super. Ešte si vám dopolním takto spolu. Ja vás poslal tu Mačkovi. Tak ako ste. Natálii, počkaj chvíľočku. Natálka, trošku pod nába. Tak Milkovi chod. Môžeš s Milkovi. Môžeš. No, kto medzi nás prišiel? Aha. Kto medzi nás prišiel? Pani riaditeľka. Ja už volám. Áno, dobrý deň. A sa sa vidíme. Dobrý deň. Vítam. Tak pani riaditeľka, my sme si teda viac menej deti to pre vás robili. Za vašu obetavosť. Áno. No, to my všetci by sme. Sú to ich ruky, každého jedného. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ja ďakujem, je to nádherné. Ďakujem. Riaditeľka, môžem priot, ešte aj ja, tie ruky vlastne symbolizujú takú istú spolupatričnosť, že pokiaľ tie ruky držia sa pokope a držíme sa naozaj všetci za ruky, tak vieme, že v tom je tá jednota. A tieto ruky detské sú naozaj symbolikou toho, že tie deti sa tu cítili dobre práve pod vašim vedením. A nech vám pripomína naozaj tú krásnu spolupatričnosť všetkých nás, hlavne detí, rodičov, a to srdiečko vyjadruje ešte tú veľkú úprimnú vďaku a tú veľkú lásku, ktorú k vám všetci cítime. Ďakujem veľmi pekne. Ak by tam odpadol jeden, prosím. Lebo nám sa nám stalo a to ešte to doschne. Ak by tu odpadol prst, tak si prídem vypýtať. Tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne, no je to nádherné, naozaj. Toto sú pre mňa také ťažké dni, ale snažím sa im dostať.
Ale ja verím, že sa uvidíme. Uvidíme častejšie, ako si možno myslíme. Ďakujem. Ďakujem. My a všetko zatýskame pani riaditeľke. Veľa zdravia, všetci jej povieme. Veľa zdravia! Ďakujem pekne aj vám, deti, aj vám, rodičia. Ďakujem. No, nemáte dať! Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Papa! Papa! Bianka vám to pomáha. Tak, posledný úsmev do kamery. Už testuje. Už testuje bez teba? No, mala riadne prázdne. Tu ste všetci. Peťko im ho. Úsmev do kamery. Posledný. Tomi. Veronika, Milko. Tu ste všetci. Opatrný, tak, to si. Ešte budeš na kamere. Je to šako, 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 je to Teta ma ptá. Dobre, tak mi zavolaj. Zavolaj. Čo robí? Dneska čo? Čo to? Okolo štvrtej. Dobre, to akorát poviem ja. Nazdár. Zavolaj. Čo robí? Dobre. Dobre. Ďakujem. Ešte nemáš za čo. Toľko ľudí tam. Nazdár, Peťák. Počkaj, Peťo, usmej sa, tam do tej kamery. Opekali. Riadny úsmev. Úsmev. Dobre. A tak trošku akurát sa meselo, to len tak trošku bolo. No, ukážte sa. Pamätáš si, Luky, na vláčik to má? No jasné. On toho druhého si už nepamätám, ten zelený, ako sa volá. Ale tam nie. To bol jeho kamarát. No, nemá napísané. Ako ja som nemala pozrieť. Ako ja som nemala pozrieť. Super, Anka to vyriešila. No čo? Na, ale na tie strane mala, nakúpila ešte aj navyše. To bola. I doniesla tých špekáčiek, pomerím tu jeden balón. No tak pre istotu. No až keby náhodou, vieš, prišli nechceli hladné krvníky. A je tam. A je tu. Poďme si nikto. Ja som myslela, že on by tam povedala dosť. Keby tam bola na to. No čo, ideme to nejak ukončiť. Poďme sa hodin. Čo si nepíša? Už asi áno, nie. Veronka, už do... A už asi Veronika. Ideme domov. Veronika, už stačilo teraz, dobre? Asi už dosť teraz, moja, hej, dosť. Za chvíľu, dobre. Cíkať treba? Už dosť, už nechajte, Veronka, už nechajte. Veronka. Ponúkli ste sa koláčikom? Ja, koláčik, že? Veronka, poďme.